V dnešním videu som si zahral Minecraft Bed Wars, ale skladnicu, ktorú som našel u mňa doma. V dnešnom videu si vám aj poviem, či fakt táto klávesnica stojí za to a či môžete hrať s ňou moderné hry. Tak ideme do toho. No, a takže toto je tá klávesnica. Vidíte ju? Nie, je úplne full size a neviem, či sa dobre s ňou bude hrať, lebo je aj naklonená, nie že dole, ako má normálna klávesnica, iba že ona je tu takto, že tu je normálne taká malá a tu je veľká. Takže pre mňa sa s touto klávesnicou bude ultra ťažko hrať a to v dnešnom videu vidíte. A ideme do toho. No a proste už sme tu v našej prvej hre. Ja som túto klávesnicu. Táto klávesnica bola úplne moja prvá, takže neviem, čo mám očakávať. To som ani dlho nehral a ojoj, ten shift mi chýba. Ten shift, ktorý ste museli vy proste stlačať, že 5 krát, no, vy ste ho tak museli, že ťažšie než proste. Proste si predstavte, že tlač. No proste viete to, dá sa, ultra ťažko, on sa stlača. A možno ste všimli, ale ja už mám nové tak ja už natáčam na nových nastaveniach a tieto nastavenia sú 720p a 90 fps. No toto je majťak. Teraz pôjde na mňa, takže musím niečo uvariť. Tento texture pack je jaký good. Ja ten texture pack nepoznal skoro vôbec, pretože to je prvýkrát, čo hrajem si so texture packom. No takička každého zabije. Škoda, že nemám handcam, pretože ja keby som mal handcam, no tak by toto video bolo dosť užitočné. Nevieme, ale jak nebolo. Ale tak na vetička fakt vyzerá jak úplne niečo iné. Ja to viem, že ty máš farbalku, hej? Čo sa to bro snažil? I see you. A čo ty to mohol? Však ho mohol ísť v pohode, že na moju bej. Preto som ja najlepší hráč proste. No the armor! Run. To je ale bot. Ano? Kamo, ja som profik s touto vetičkou, ale ja trávny. Ale ten texture pack sa mi dosť páči, čo som si práve teraz stiahol. A neviem prečo, proste ja musím hrať so zhrou mouse input, inak proste nejde mi hrať proste normálne. Teda bo ja som profík! Sneaky peaky ja som. Brokáčo, to čo malo byť? Yes, on level. No tak. Jaký bot ešte. Ja neviem prečo, ale ja som to budú zlepšil v PvPčku ako osobitne. Ešte tam... Yes! Ale! Dobre, nevadí. Ja si teraz tiež pôjdem obraniť posil, takže toto všetko ja dám zrýchliť. Toto čo je tam hore, to je tam tu spawn. Toto som nevedel. No toto už podľa mňa môže byť. Ja si ešte pôjdem... Čaká, to je 3 deti diamantové, čo už. Tak som si kúpiť toto. No a môže diamantové veci, toto dám tu.
ja som sa skoro trapil, keď tam bola diera. Bola som profík. A ja by som rád na niečo aj urobil, jak sa to volá, unboxing. Ja som sa zľako. Ty, ja si musím dať viac menej tie menšie Master Valium. Lebo kamo, moje srdce preskočilo buchnutie. Ja viem, že ty si sa pozrel do F5. I can feel it, brokáčo. Ja som to... Počkaj, to už sme vyhrali? No, tak GG, skála, to bolo dobrá hra. No, už sme vyhrali našu prvú hru s touto klávesnicou. Takže, ideme na našu druhú a povieme si, či naozaj toto klávesnicou sa dá hrať Bed Wars pre začiatočníkov a či je dobrá, keď chcete normálne iba hrať hry. Takže, ideme do toho. No dobre, takže sme našli druhej hre. A toto mapa je aj halloweenská, pretože je Halloween, takže ja sa nedivím takú moc, ale ja fakt dúfam, že tú hru sa mi sa podarí vyhrať, pretože už máme 6000 kg a teraz som na road to 2500 výhier. Ja mám 2000 niečo výhier, no alebo do 2000 výhier, neviem či, a mne sa dá, že ja už mám 2000 výhier. Ešte mi treba viacej blokov, lebo ideme na Blua a ten je trošku ďalej, než pre toho, koľko mám blokov. Kúpil som si pre istotu dosť aj trošku viacej blokov. Aha, najmudrejší hráč, ktorého som videl zatiaľ hrať na tejto mape. Nie, on ide na moju. Fú, dobre, teraz tu som... On tiež spadol, to je good. A taktička musí byť, pretože proste, áno, chápem. Môže to byť otravné. Ale hej, je to proste zábava. Keď vy proste idete na dobrého typka a proste vydáte, že 3 kliky a on je už vo vojde. To je tá zábavná vec o tom, že máte... Nebuď taký, prosím. Že ja si nebudem musieť ísť kúpiť toto tu, ne? Dúfam. Yes? A ja mám aj tých 13 goldov, takže joink. Takže ja idem teraz tu hore. A kľúčbytne, povedzte mi, že či je to tu lepšie než moje normálne nastavenia, pretože na mojich normálnych, ako mojich starých, to čo už mám teraz nové, a tých starých sa mi to proste dosť ako keby že lagovalo. Musel som 3-krát toto video natočiť, ale teraz to točím ešte 4-krát. Už mám nové nastavenia a podľa mňa to video sa neseká. Pre začiatočníkov, hlavná vec sú hlavne myšky. Klávesnice to je že skôr úplne jedno, ako aj teraz máte. Proste menší input dole, potom... Neviem čo. No proste je to proste lepšie, keď budete mať hernú oproti nejakej šunke. Poď, please. Opa, teraz ťa dám. No vidíš. Aj tak som ťa nedal. A vidíte tam hore, že subscribe. To by vy ste mali teraz dať, lebo chcem dosiahnuť 75 odoberateľov a nedokázal by som to bez vás, takže prosím, čo pozerajte toto video, by som si to vážil. Fúha, ja som sa stresoval, že ale ako... Oho, no teraz už mi treba ísť na ňo. No. No si písal. Áno. Prosím, žene, áno, prosím. Asi nenapojuj. Mne nešiel shift. Dobre. Som to len ja versus... Tam Aqua. No ten Aqua proste, takže ja teraz pôjdem na ňo, ibaže mission, nice, Aqua, Basku! To je, či to je Aqua? Nie, to je pink. Má fireball!
On je stacked. What are you, Cuketa? To čo bol? Jaký bot? Toto je jeho bej. Mám využívať 2 bloky. Juka, ja neverím, ale spadlo to ledu. Toto bolo good. No a to bolo tak všetko pre toto video. Keď sa vám video páčilo, nezabudnite mi dať like, odber a zvonček a budete mať šťastie do konca tohto celého roka. Verte mi, je to pravda. Fakt. Je to velikánska pravda. Takže, to je tak všetko a uvidíme sa v budúcom videu. Čaute.